No koľko ich máte? Si na hlavu jebol? Nie. Nie? Aj na hlavu som jedol druhu. To sa tým postavil, tak som ho ešte dostrvoval. Ty to ešte nemá. Do piči si nejaký pomalý. Švíhaj. Biela je. Máte. Martin, asi bude jednuté namekovať. Tu máš oný. Nie, si to odlož. Máš to. Bude vlastne našu. Psík. Bude volák. Aby to vyrývať, keď má oný. Tenta je dobre rozbitá, čo? Aha. Som deraný, koľko má sebe? Ja neviem. Maťo Húčka sa priznal, že to nie je jednoduchý boho. Lovzdar. Slovi dvoch. Dobre, stačí. Dalo sa fúkať, guma. No. Ale vidno, že vyzná sa kančeka, nie svinku. Táto išla prvá, tento išiel za ňou. Ideálne. Tak to má byť. Na to kto strieľal? Čo? Kto strieľal? Ty? On? Ja nie, ja na veľké nestrieľam. Ja som nevidel, mi sa to kriko postavilo. A na veľký, a to je lančák. Lanštiak. Dobrý lanštiak je to. Tak. Parád. Víš na tým. Oni to druhé prasy nie. Aha, aj obidve spravíme. To máte pred mnou. To je aké väčší to. Máš dva? Koľko máš deti? Ja mám. Jedno. No tak potom. Chudobný strelec. Hoňovú a makáme. Ty máš prax tento rok, Laco. Veď práve. Vajka, kto chce. Laco. Daj Milošovi. Dojebaný som celý. Ožran. Nepijem ja. Jasné. Ty, tak mi ráno zapasovalo. Čo, pivo? Nie. Ten za kládišok bol fajný. No. Na vyrovnávku, zase to nafúkal. A hovoril si na to, ako si diváka videl? Ja hovoril si. Kričí mi, Miloš, tu je, tak ako po ten strom, a ďalej bol, bližšie. Kde blízko bol úplne. Daj pilku. Kým som prišiel k nemu, tak sa odýval do piči. No to som videl iba stehno, že sa pohlo. A taký bol veľký, ako čo sme vystrelili. Taký riadny. Ty ho zdalo, nemusíš zamok tak. Lako. Potom ho čo vyrežeš. Ale. Pokoj. Pekne, potom pekne. A jeleni som vystrelil tam slabý. Dali sme kroku vedľa nás. Bol 5 metrov. Ale to z nás vyšla dobre, ty. No. Tak skoro ma Čo? sundala. Za 10 eur. Ale. Tak čo máte? Ideme. Nejde. Máš nejakú lepšiu pílku? To len musí fungovať. No veď fungujem. Kelímky máme kde? Aha. Všetko je tu. Nie je defekt, je? Čo? Nie je defekt. Není defekt, púšťa pri disku. Pri disku? Aha. To sú bezdušovky. Teraz to. No nič. Sa ti tam najebal to zad. Nie, veď to stálo, včera ich len prekladal. Celé leto boli garáži. Musí zalepiť, čo? Nie, musím ho vyzuť, natrieť disk, nafarbiť a dať naspäť. Ale takže furt zase za chvíľu, nie? Však mám kompresor. Ale to rána vydržala, tak nespúkne tak rýchlo.
Maťko, ty si ho destreli, Maťko, hento. Čo? Kde ti vyšiel hento veľký? Čo? Tam, a vy ste vyťahli von? Čo? Vy ste ho hneď vyťahli von? Vyšiel von. A tu sa rozmýšľal, či bude ešte utekať, alebo zostane. Tak radšej som to poistil ešte. Vieš. No čo to chcete? No, dávaj mi lezinu, oblíčku a krv. Musí im byť dosť. Krvi im dáme. Slezinu ešte. Laco, čo driemeš, Laco? Taký rýchlo, ako vy dopečili ste mesiari. Skôr som to jebol na tú pušku. Kokso, ale toto som nemusel dostreľovať. Mal si, ale do hlavy. Tak. Čo má také flaky? Bol najebaný, vyhodil. Dobre, diviak, tu je zákon. Napíš tam. Nemáš? Nemáš pero? Mám. Aha, diviak chlapci, pozrite sa, aký ide fajn. Pánštiak. Zasmukajú. Hop! To už je ďaleko. To už nestrieľaj. Nie. Dosť. Ďalej. Do ulici, keby. Jebni mu. Ďaleko. Kto ho bude hľadať? No, isto tam musí byť. Kde bol schovaný? Moja guľa ako dobre lietala do rytia. Do srdca. To ideálny chlapci. Berete aj one, jak Erik. Dávam igelitky. No daj. Neboj sa, keď bola gulovnica. Ale že tu má Martin gulovnicu do piči, mi kokotári.